Povstáva generácia, ktorej ide o Božie kráľovstvo. Chceme byť zlomení našim kráľom, vykročiť z pohodlia našej priemernosti, dať sa k dispozícii a šíriť novú kultúru kráľovstva. Sme odhodlani prevziať zodpovednosť, prinášať zmenu, ísť a hlásať, priblížilo sa Božie kráľovstvo. Chceme robiť ťažké veci a dennodenne na kolenách bojovať za stratených, milovať hriešnikov, dodávať sil slabým, prinášať svetlo tmám, uchopiť autoritu, ktorú nám vydobil Kristus a brať späť to, čo nám patrí. Generácia plná mladých ľudí, ktorí poznajú svoju hodnotu a kráčajú vieru. Túžime byť jednotní a plní moci Ducha Svätého. Nejde nám o projekty, aktivity, duchovné výkony alebo imidž. Chceme bojovať za srdce svojho kráľa. Staň sa súčasťou generácie, ktorej ide o Božie kráľovstvo v každej oblasti nášho života. Oh,
Nová vášeň prichádza, som celý tvoj, v básni padám v tvojich nohách. Tvoja rieka preteká, moc a láska nás prenieká, nebo sa otvára, keď tvoje ľud volá. Yeah.